Dneska je tu deň tretí a rozhodla som sa rozprávať o zmene, ktorú prináša pôrod a ktorú prináša materstvo. Je to autenticky tu s mojou rodinou, lebo takto tu spolu sedíme, takže... Každé ráno. Hej, každé ráno, takže ideme na to. A mňa veľmi prekvapilo po pôrode, ako sa, že absolútne všetko v mojom živote zmenilo. Úplne, že všetko. A čakala som, že ako keby potom to porodím, že na tom bude to najnáročnejšie to, že sa bude musieť starať o to dieťa a tak ďalej, ale prišlo tam aj oveľa viac iných náročných momentov a vecí. Napríklad to, že sa zmenila moja povaha vyslovene, že ja som zrazu začala v živote potrebovať niečo úplne iné, že vždy som bola taká tá dobrodružná, veselá, hravá, naivná. A zrazu po tom pôrode som bola extrémne zraniteľná, čo pre mňa bola veľmi nekomfortná situácia, lebo presne to súvisí s tým videom zo včera, s tou tvrdosťou, že tá zraniteľnosť pre mňa nebola ako keby prirodzená a bezpečná, takže to bolo pre mňa veľmi náročné. A potom aj to, že vlastne som zrazu začala viac túžiť po takom nejakom bezpečnom mieste. Viac bývať na jednom mieste, ako keby menej zrazu cestovať, menej zrazu skúšať a ako keby žiť tak menej dobrodružne a viac spokojne, lebo presne ten diskomfort som nachádzala všade v tom materstve, takže som sa vlastne všade, kde sa dalo, snažila hľadať komfort a o tomto chcem rozprávať, lebo si myslím, že to veľa žien nečaká, veľa žien to prekvapí, že akú veľkú zmenu to ten pôrod a to materstvo naozaj prinesie. A mne sa to teda stalo tiež. Takže zároveň vnímam, že je to úplne úžasná proste iniciácia, úplne úžasná príležitosť proste pracovať so sebou a spoznať sa vo väčšej pravde, že mám pocit, že vlastne až keď som sa stala mamou, tak som začala žiť oveľa viac pravdivejšie môj život, taká aká naozaj som, že vlastne som dovolila úplne opustiť z tých všetkých mojich naivných predstav o živote a tak ďalej. A v tých ťažkých časoch to naše dieťa v nás túžilo utiec z toho tým rozvodom v tých ťažkých chvíľach, ale vlastne skrz to dieťa sme vedeli, že toto nechceme a nemôžeme urobiť a to bolo tak ťažké, že to vnútorné dieťa muselo proste ísť cez to peklo vlastne toho a musí ísť cez to peklo toho zrenia. A to je vlastne tá výzva, preto psychológovia hovoria, že ten prvý rok toho dieťaťa je najťažší. Zároveň treba hľadať podľa mňa to bezpečie a tú stabilitu a takú tú nejakú štruktúru, ktorú potrebujete tam, kde sa dá. Že ako keby hľadať ju a vytvárať si ju tam, kde sa dá. Preto mne napríklad strašne pomohlo po pôrode, že som cvičila to rehability. O tomto som tu aj chcela presne preto povedať.